Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšej reakčnom videu. V tomto si ideme zareagovať na kanál, ktorý je novo urobený, je to Agent Sevi. Počul som od ňom veľa, lebo má odkazy na, už tak, je anglický kanál. Please I can use má nejaký kanál, no tu má odkazy, už to má pekne porobené, má tu informácie, má tu odkazy, že Instagram a toto. Má 61 divákov, má 12 videí, je v službe od 11.5., takže už ako 2 mesiace. Má tu zatiaľ dve videá pred mesiacom, obidve videá asi videl takisto. Short i toto je asi jeho najpopulárnejší short. A to teraz shorty nejdeme ešte, ideme si pozrieť jeho video. Prvé. Styler, ja už do môjho ďalšieho videa, dneska je to prvý videjko z Brawl Stars. My sa ideme snažiť pušovať teraz brawlerov. Ešte narýchlo vám ukážem, aký mám brawlerov, hej, len si to pozastavujete. Mám napríklad taký základný, hej. Mám to aj taký vlastne. Teraz som trošku nerozumel. Zatiaľ to je skvelé. Nemôžem na to nič mu vymknúť. Proste je proste skvelé. Počkej, iba si to chcem posunúť, lebo ja som nerozumel pri jednej veci, keď tu dával. Áno, tu. Som nerozumel. Ešte narýchlo vám ukážem, aký mám brawlerov, hej, len si to pozastavujete. Mám napríklad taký základný, hej. Áno, tu som nepochopil, že ja si chcel povedať, že máte tu základných a že si to máme pozastavovať, to je tak, ale akože na to, že to je jeho prvé video, tak to je super. Ideme si ho ďalej pustiť. Mám tu aj taký vlastne skin napríklad tento, alebo mám ešte takisto aj tento skin na baza. Dobre. Ale ešte Saladin stačí, ale to môžete nie. Dobre, súhlas. Dobre. Má akože to je z minulej sezóny, tedy tam bola ešte Godzilla event, no. Tu som trochu nerozumel, teda nerozumel som, ale to možno kvôli tomu, že počkaj, dám si to ako väčšina youtuberov, že si dám dám si to normál, dám si to na chcete mať toto, no proste tento skin na baza, alebo ten druhý, tak sa pripojte do Slovak Brothers, ak máte jeden zisk. Aha, takže Slovak Brothers, to odkazuje link, dám asi na normál. Tak sa to môžete pripojiť smet. Aha, tak nemôžete, dobre, pardon. Tu sme trochu nepočuli, počkaj, keď chcete, tak zapnem titulky. Keď chcete, áno, keď chcete. Vlastne týchto, Vajčok a Vajčok, no. si ideme zahrať jednu hru s Franka. Dobre, Ukáže, že či mám v tom nejaké skilly. Mám ešte. Má to dobre. Nech sa mu nič. Dávam za to, že to má prvé video, koľko má to zdanutí. Počkaj, zase tie žilky vypnem. Keď chcete, tak mi napíšte do komentárov, koho mám dať. Ako môžete vidieť, to bolo pred mesiacom a 53 zdanutí, áno. Takže ideme ďalej. Red Dragon Jessie, za ktorú som extrémne rád, lebo že mám extrémne veľa. Včera som jej do 12 trofej, že som extrémne rád. Hej, má trochu, jedine, čo mi tam akože vadí, akože nechcem zase zlý, akože na tomu je. A on to natočí niečo. Toto aj na moje videá, keď som mal, tak natočil to takéto som. Počuť tam viac hudbu než jeho, myslíte si to tiež? Hudbu tam počuť viac, ale to je jedno, ideme si ďalej pustiť. Dávno som je to 10, teraz už máme 11, to je to super. Tak, ja sa ešte budem na šupu a asi už pôjdeme na vec spojko. Dobre. Ja si zoberiem Dynamite, skúsim si dať jedno solo showdown, lebo Dynamite veľmi nehrám, keď som hrám absolútne. No dneska sa na nej nehrá, ale som asi pred trváňami.
dobrý hlas má. Musím povedať, uznať, akože na to, že to neboj sa, minulé sme mali Flomika, ktorý celkom som ho zejtil, no parodie tam mal, tento išiel na istotu, že bral sa, ktorý proste ľudí baví. Mám to aj na svojom kanále. Dole po písku máte môj kanál FC Lyon 14. Asi, ja neviem. Tady to bude extrémne ťažké pre mňa, keďže už nie som tu daný Minecraft zvyknutý, takže bude to troška ťažšie, ale skúsim sa to tak dať, že? Lebo tu mám Gale'a. Poďme na ňu. Trochu sa mi tu laguje, ale s tým, že mám menej výkonný telefón, keď to nenatáčam na tom svojom. No tak super. Ešte aj Bonnie a Clyde. Možno. No, akože vynecháme to na veľkú. Akože sek video mu išlo dobré. Akože nesek, mám problém s Wi-Fi, ale vidíte, akože počuť ho, ale počuť ho jak slabšie. Počuť tam hru. Takisto mám aj Ricochet. Ale čo také ešte mám? To nie je vlastne. Negraj. Nie, tak chvíľku ešte to mám aj ešte jedna skiny. Ja si dám asi srdce. Napíšte dole do komentárov, či sa vám viacej páči Search Kong alebo Secret Paladin Search. Ja Scarlet. Bože môj, ja neviem. Kúsim si ešte jednu, dve hry za Search a hitnúť. Chcel by som v tomto a v ďalšom videu hitnúť na neho 20, mám 4 brawlerov na 20 nie. Jedného na 24, no 3 brawlerov na 20 nie a jedného na 24. Takže povedané, ale keď to... No, nebudeme to celé video pozrieť, keď si chcete ho pozrieť, akože vždy dávam popisok. Dám vám na buď popisku videa, alebo na odkaz budete mať na ňom. Takže si to môžete pozrieť. No má to 4 lajky, má to tam aj komentáre. Gamer. No ideme sa pozrieť, má 61 odberateľov. Tu je, zahral som si 1v1 s Fomikom. Toto video si zahrám 1v1 s Fomikom. Ak chcete viacej videí z Fortniteu alebo aj s Fomikom, určite... Vidíte, ako to bolo, je to veľmi rozdiel, ako sme minulé, ako som vám hovoril, čo hral tam teraz Brawl Stars, proste, alebo Fromik, minulé video, nepočuť ho, pozrite sa, ako toho tu počuť. Určite mi to dajte like, odber a napíšte mi to aj do komentára. A s kým by ste chceli mať takisto videá. Takže Tomáš, poď. Máš epického Oscara zlatú pumpu? Okay, Ne, to Fromika počuť slabšie, ale to je jedno. Poď si zobrať epického Oscara. Ako, áno, ty kokos. Tam asi bude veľmi profi. Ja mám epického Oscara. Ten je asi profi vo Fortnite, akože potom vám poviem, čo si myslím o jeho kanále a potom vám poviem, čo by mohol zlepšiť a čo by mohol. A je to, keď na to video pozeráš, tak samozrejme nejdem pri všetkých kritické. Asi video si to pozrieme na 2 minúty 49. Oscara. Takže... OK, nevermind, zoberáme si Janku. Dobre, poď. Oh. Akože počul tam, keď čuká týchto to je jedno, ale proste mu to počujem. Nevidno až tak dobre, ale to je asi dobre, lebo má, ako povedal predtým, že nemá taký výkonný muž, že mu nevidno celú obrazovku, iba mu vidno kúsok a tu mu vidno. Tak, jeho monitor, keď počujeme toto, a chápete. Nepočuť Fromika, ale stále dobré, hrá dobré. Oh shit, ideme do 5, je to 1-0 pre teba. Hrá dobré, akože, potom vám poviem, čo si myslím. Akože,
typ agent, keď toto video pozeráš, hráš veľmi dobre Fortnite. Pozrite sa. Toto by som ani ja nedokázal. Možno si dáme s ním jedna jednotky. Máte odkaz v popisku videa od neho. Oh crap. To je to na tom smiešné, že on je vlastne, má akože v popisku, že je anglický kanál, ale pritom iba shorty. To sa ku tomu, Oh crap. ku shortom sa vyjadrím. Máš miňa? Ja, hej. Tak si ich potom zoberiem. Počkaj, tu máš miňo. Tu ti dám miňo. Tady som mu dal miňa. Tu sú začali fatiť sa. Tu ho zabil. 1-1. A tu proste už začali sa fatiť. Okay. Dostal si? Dobre. No, idem sa, akože video má dobre, iba ja by som mu jedno vynkol, že má viac shortov než videí. A to som aj vynkol Framikovi, že proste točí viac toto videí, víš, tu točí viac videí než shortov. Najprv poviem, že bol ten tu. Please don't scroll. I'm just trying to become a big content creator one day, but I have no supporters. So if you have the chance, please subscribe. Please don't scroll. I'm just trying to become a big content creator one day, but I have no supporters. So if you have the chance, please subscribe. Áno, ja som mu napísal. Ale proste, vidíte, on má proste majú viacerí tých shorty. Akože kanál má dobrý. Jediné, čo by som mu možno tak vynkol, je, že Fromik, keď vidíš toto Agentcovi, natáčaj viac videí, shorty, proste vysvetloval som to aj minulom videu, shorty, keď natáčaš shorty, nemá z toho nič. Máš neviditeľných obyvateľov, natáčaj viac videí, prajem všetko dobré, máš si nádejný youtuber, hráš dobre Fortnite, natáčaj to, čo ťa baví a natáčaj to, čo vlastne ľudia majú radi, takže pri tebe to bolo Fortnite alebo Brawl Stars. Ľudia, dneska sa lúčim, dajte mi like, odber, budete mať v popisku videa môj kanál a budete mať v popisku videa Agenta Seviho kanál. Tak. A video budete mať asi v popisku, takže čus bus.